Tak koľko dostanem za racha? Do životie? Alebo dva životy? No. Vieš, ako som ťa učil, aby si robil veci najlepšie, ako vieš. No, ja ich tiež tak robím. A nemyslím si, že to niekomu ubližuje. Ubližuje. Ubližuje, sú to klamstvá. Filip, opravdu dnes skutočne nikomu nejde. Ja viem, ty si myslíš, že som hajzel. Ale jedného dňa to možno pochopíš. Filip, ja robím lokálny bulvár. Ľudí vôbec nezaujíma, či je tam cukor, kokaín alebo hlina. Ľudia sa chcú pohoršiť, potom ísť v nedeľu do kostola a mať pocit, že sú lepší ako ostatní. Ty to podporuješ. Ty to podporuješ. Ty to týmto podporuješ. Tak zvykol som si. Ľudia chcú veľmi málo a veľmi rýchlo zabúdajú. Nie, nezabúdajú. Ty na fotkách nezabúdajú. Tiež som takýto býval, keď som ešte chcel robiť poctivú novinárčinu. Tak ju rob. Rob poctivú novinárčinu, prosím. Filip, ale veď to je úplne jedno. Ľudí zaujímajú holé zadky a výkali v parku. Chápeš? Nie, to nie je pravda. Ty stále klameš. Stále nám klameš, aj mne klameš. Dobre, aj keď uznávam, že tentokrát som to asi trochu prepískol. Nečakal som, že s Dušanom to zajde tak ďaleko. Nemyslím si, že si hajzol. Ale stojím na Molnárovej strane. Prepač.